Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Včera som čítal znova niečo o dopamíne, pretože ma to dosť zaujala táto molekula, čo všetko dokáže, a dočítal som sa o chémii lásky alebo o biochemických procesoch, čo my vlastne nazývame láska, ale sú to nejaké biochemické procesy, ktoré prebiehajú v mozgu, aby sme sa zalúbili. Takže poznáme tzv. 3 fázy lásky, romantickej lásky, ktorá je vlastne najsilnejšia zo všetkých typov lásky, a prvá taká fáza, ktorou by som začal, je fáza teda žiadostivosti, kde sú dva dôležité hormóny, testosterón a estrogén, teda keď chalan zbadá peknú babu, alebo teda opačne, tak sa začnú diať chemické procesy, ktoré vedú k tomu, že testosterón v mužskom tele sa zníži. Sice je to trochu nelogické, lebo však mal by byť asi ten chalan taký namakaný, aby si ho všimla tá baba a tak, ale opak je pravdou teda. A zníži sa testosterón, čo spôsobuje, že ten muž vlastne ako keby zmekne psychicky a je vlastne taký nežnejší a takéto charakteristiky má, a je to asi preto, aby sa ho tá žena nejako nezlákala alebo niečo s tým. A naopak v ženskom tele stúpne testosterón, žena má určité percento testosterónu, a pretože estrogen sa tvorí z testosterónu, takže testosterón stúpne a spôsobí to vlastne, že žena je viacej otvorenejšia a viacej privetivejšia k tomu mužovi, čo zabezpečí vlastne kontakt. A druhá vec, ktorá je potrebná, je aj takzvané feromóny, a sú to vlastne také pachové častice, asi tak by som to nazval, ktoré naše telo vylučuje. Čítal som nejaké články, že boli experimenty na toto a že vraj vylučuje naše telo nejak určité druhy feromónov, ktoré zabezpečia pachovú stopu. Každý má vlastne tú pachovú stopu jedinečnú, aj keď sa umieme, stále je tam tá pachová stopa, nedá sa nejako zmyť, a ten pach vlastne zacíti tá žena alebo ten muž teda, a podľa určitých vlastností genetických, ako je ten jedinec stávaný, čím odlišnejšie je stávaný geneticky, tým lepšie, tak vznikne vlastne kontakt a vznikne tzv. Iskra. Takže druhá fáza sa nazýva fáza príťažlivosti a je to asi taká najpríjemnejšia fáza zo všetkých ostatných, trvá síce krátko, ale je veľmi intenzívna. Táto fáza zahŕňa tiež niekoľko iných zase hormónov, ktoré tam tvoria svoju úlohu. Určite si pamätáte každý na svoje prvé rande, alebo keď ste išli von teda s partnerom. A ja teraz si to pamätám veľmi presne, mal som vtedy veľmi veľa stresu, ale zároveň som sa tiež na to tešil. To, že som sa tešil, tak to spôsobil vlastne fenyletylamín, čo je vlastne chemická látka má podobný účinok ako droga na mozog a spôsobuje teda taký pocit šťastia. Na druhej strane je tam noradrenalín, ktorý spôsobuje dve veci, a evolučne nám to dáva výhodu vlastne boja alebo úteku. No ja som útek využiť nechcel, tak som použil teda ten boj, aby som bojoval teda o jej srdce, a v tejto kombinácii teda som išiel tam. Samozrejme je zvýšená ešte jedna látka, ktorá sa nazýva dopamín, a ten spôsobuje vlastne reakciu na niečo nečakané, nové, že sa na to tešíme a dodáva nám veľkú eufóriu a veľký pocit šťastia, čo môžeme pozorovať, že keď napríklad niekto je v tejto fáze a pozrie sa na fotku, na ktorej je jeho partnerka alebo teda partner, a spadá ho tam, tak v mozgu táto oblasť, ktorá vylučuje dopamín, veľmi svieti, normálne žerava. Takže dopamín, a zároveň dopamín potláča serotonín, čo môže spôsobiť, že človek počas tejto fázy niekedy aj mu nechutí jesť alebo nechce spať, a je to kvôli tomu, že je toľko zvýšený dopamín. A podľa vedcov táto fáza je zhodná s obsesívnou kompulzívnou poruchou, kedy pacienti dostávajú
nepríjemné, nutkavé myšlienky hociakého druhu, až na to, že zamilovaná osoba dostáva tieto myšlienky na druhú osobu. Takže posledná fáza, teda fáza pripútanosti, kde môžeme pozorovať tiež dve chemické látky, a to oxytocín a vazopresín. Oxytocín sa vylučuje teda u ženách tiež počas pôrodu a ako tzv. Laktačný hormón pri kojení, a vazopresín teda u mužov. Oxytocín spôsobuje u žien to, že sa cítia dobre vlastne v tej spoločnosti toho partnera, a takisto znižuje stres a potlača strach. Na druhej strane vazopresín u mužov spôsobuje to isté, čo u žien, teda to, že vlastne sa cítia dobre v spoločnosti tej partnerky, a na druhej strane ešte vytvára u nich tzv. Teritoriálne správanie a ochrannú funkciu vlastne, aby ochraňovali fyzicky tú partnerku a vlastne potomkov pred potenciálnymi nepriateľmi nejakými. Je to evolučne veľmi dobre zakodované a to je vlastne toľko asi k poslednej fáze. Ak sa ti video páčilo, nezabudni zanechať odber a like. Samozrejme, ak máš akékoľvek otázky, neváhaj písať do komentárov, rád na ne odpoviem. A samozrejme som vďačný za každú podporu, či už na sociálnych sieťach alebo Patreone. Ďakujem.